apríl tohto roka. Plán štátnych lesov vyrúbať takmer polovicu stromov na ostrove Sihoď, ktorý zásobuje pitnou vodou veľkú časť Bratislavy, vyvolal vlnu nevôle. Výrub napokon zastavila až ministerka pôdohospodárstva Gabriela Matečná. Sihoď je chránený areál, podobne ako množstvo ďalších území v okolí hlavného mesta. Napríklad lužné lesy, v ktorých žijú aj ohrozené druhy živočíchov a rastlín. Ochranár upozorňuje na to, že súčasná forma ich ochrany nepostačuje. Tá nedostatočnosť spočíva v umožnení vnášania umelých prvkov, ktorým hovoríme šľachtené topoliny. Teda plantáže rýchlo rastúcich drevín, ktorých sadenie má jediný účel, a to je rýchla rotácia ťažby dreva. Na takto manažovaných územiach, kde sa tieto topoliny nachádzajú, sa nám doslova pred očami stráca biotop európskeho významu lužného lesa, ktorý je predmetom ochrany týchto chránených území. Okrem ťažby dreva je podľa ochranárov problém aj v tom, že blízkosť veľkomesta znamená tlaky spojené s výstavbou a rozširovaním infraštruktúry. Rozdrobené chránené areály a rezervácie by chceli dostať pod jeden národný park. Práve tá forma národného parku sa nám zdá optimálna, kde môžeme kombinovať tie záujmy ochrany prírody s rozumným turistickým a rekreačným využitím toho územia. Podobné pokusy sa objavili už pred 30 rokmi. Snahy ochranárov chce teraz presadiť Bratislavský samosprávny kraj. Na 9. septembra ide veľmi, veľmi dôležitý materiál na Bratislavské župné zastupiteľstvo, ktorý samozrejme podporuje myšlienku Národného parku. Návrh Bratislavského kraja už podporila aj architektka hlavného mesta, Univerzita Komenského či Slovenská akadémia vied. Po schválení by smeroval na Ministerstvo životného prostredia, ktoré je pripravené o návrhu diskutovať. Kristián Čekovský, RTVS.